Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom hovorujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. V bratislavskom štúdiu televízie Joj hosťuje komentátor denníka SME Peter Tkačenko, ja som Arpad Šoltes, komentátor televízie Joj a hosťujem v pražskom štúdiu Investigace.cz. Tentokrát asi musíme upozorniť, že máme moratórium a okrem predmetu moratória sa toho vlastne veľa v politickom živote neudialo. Takže nejaký čas budeme venovať nejakým tým podružným aktuálnym udalostiam, ktoré sa stali. A potom si dáme takú všeobjímajúcu rekapituláciu najnovších politických dejín Slovenskej republiky. Pospomíname si s Petrom, že ako sme sa dostali do toho bodu, v ktorom sa vlastne ocitneme zajtra, alebo pozajtra veľmi skoro ráno, z ktorého majú mnohí krče. A keď vás to nebude baviť, tak vlastne na tom mieste nás už môžete vypnúť. A tentokrát musím ja začať našim tradičným ospravedlňovacím okienkom a musím sa ospravedlniť Robertovi Ficovi, ktorého som perfídne obvinil, že nie je motorkár. Viacerí diváci, poslucháči, diváčky, poslucháčky ma upozornili a dokonca mi im naposielali aj fotky, že Robert Fico teda jazdí na motorke. Je to motorkár a ja sa mu teda ospravedlňujem. Pokojne by si mohol dávať spanilú jazdu s Robertom Kaliňákom a Jozefom Hambálkom, keby na to mal chuť a chcel by. Vodičák na motorku má a zjavne teda asi má aj nejakú motorku. To neviem, či má, ja som si to neuvedomil vlastne, keď si to rozprával. Ja som to bral tak nie, že by nevedel jazdiť na motorke alebo nemal na ňu papiere, lebo, ale tak, že nie je taký ten vášnivý motorkár. Vieš, že každý týždeň, keď to, alebo víkend, keď to umožňuje počasie, tak ide brázdiť naše krásne Slovensko. Lebo to, že jazdil na motorke, to sa mi niečo také marí, to bola taká, slovom kauza by som to nenazýval, ale že objavilo sa to asi v nejakých bulvár médiách, keď v takom čiernom úbore križoval Bratislavu, niečo také sa mi marí. A tuším, veď aj v tej Amerike na dovolenke s Kaliňákom, veď tam bol vtedy aj on, nie? Na takom dlhšom výlete, sa mi zdá. Ja som si na Kaliňáka pamätal, na ňoho nie, ale však Robert Kaliňák naozaj má tú povesť motorkára. Mal by som začať sledovať aspoň občas aj bulvár, aspoň jedným okom, zjavne. Potom mi unikajú dôležité veci v slovenskej politike, ako napríklad to, že Robert Fico vie jazdiť na motorke. Musí to byť nočná mora pre Úrad na ochranu ústavných činiteľov, pokiaľ sa povedzme predseda vlády rozhodne vysadnúť na motorku. Neviem, ako to potom robia, že uzatvoria celú diaľnicu a idú pred ním, aby to čistili a idú za ním, aby to blokovali, lebo jazda na motorke naozaj nie je úplne bezpečná vec. Ale teda, dobre teda, Robert Fico je aj motorkár, minimálne teda má papiere na motorku a vie na nej jazdiť, to je najdôležitejšie. Čiže som mu veľmi, veľmi ukrivdil, poškodil som jeho mužný imidž a za toto sa mu so všetkou pokorou ospravedlňujem. Dobre. Keď by som sa nemusel nikdy za nič iné. Určite nájdeme ešte priestor. Ty si spomínal takú tú, no to vlastne nie je ani celkom udalosť, skôr to nazvieme takým fenoménom, nie v zmysle, že by to bola výnimočná vec, ale jav ako taký, to jest, že sme v moratóriu. Mňa to svojím spôsobom otrávi každý rok, alebo pri každých voľbách na novo. Musím priznať, že hoci sme si na to v nejakej miere zvykli, tak ja stále tomu vlastne nerozumiem, na čo je to presne dobré. A zdá sa mi, že to je jeden z takých predpisov, ako mnohé iné, treba čo sa týka financovania kampaní a transparentnosti a tak, že ono to má možno nejaký vznešený účel, ale v skutočnosti to kazí život akurát, ako keby, a teraz to poviem tak trochu takým detským slovníkom, že tým dobrým, hej, že tí, čo to chcú dodržiavať, tak tí sú v nejakej miere obmedzení. No a tí, čo to dodržiavať nechcú, tak to jednoducho nedodržiavajú a neexistuje žiadna sila, ktorá by im v tom zabránila alebo potrestala v dostatočnej miere, aby si to na budúce rozmysleli. Ja si myslím, že zmysel moratória je práve zvýhodniť tých, ktorí nie sú pevne odhodlaní hrať podľa pravidel, lebo
Moratórium ti dáva možnosť, že vyťahnuť posledný kýblik špiny a odpáliť posledné fekálne dielo už práve počas moratória, keď na to potom ten napadnutý oponent úplne dobre nevie reagovať, alebo mám veľmi obmedzené možnosti, ako na to reagovať. Ale naozaj, hlavne v ére sociálnych sietí, akékoľvek volebné moratórium nekonečne stupidné, a nerozumiem, že prečo sa nezačína v okamihu otvorenia volebných miestností. Lebo aký je v tom rozdiel, že či o tom môžeš ty ako novinár hovoriť, že 48 hodín pred voľbami, 24, 12, 2, ako, čo sa tým mení vlastne? Asi ide o to, o nejaký relikt minulých čias. Myslím, že si to utrafil tým, keď si povedal, že dnes v čase sociálnych sietí to nemá celkom význam. No, ten rozdiel zase, že či je to deň pred teda hodinu pred otvorením volebných miestností alebo dvoch dní, ten rozdiel tam je. Ja tomu trochu rozumiem. Vieš, že na to, myslím, existujú aj štúdie, akým spôsobom ľudský mozog spracúva informácie a myšlienky, že pod dojmom tých úplne nových vie prísť k nejakým, vie sa rýchlo a razantne rozhodnúť alebo zmeniť názor, kdežto keď je tam nejaký časový odstup, tak sa to v ňom ukladá a už tam funguje istý typ zotrvačnosti. Preto aj rozumiem, a to by som že vôbec nevyčítal a nemenil, že napríklad zakázané, to je asi súčasť toho moratória, agitovať priamo pred volebnými miestnosťami a tak, lebo tam naozaj ty vieš ľudí ovplyvniť zreteľným a nie želaným spôsobom, myslím, nie želaným v takomto spoločenskom agregáte. Akože na poslednú chvíľu. Ale keď to môžu, lebo tu ide o to, aby mali všetci rovnaké podmienky, nie? A teraz jedno, aké sú tie podmienky, podstatné, aby boli rovnaké, lebo keď môžu agitovať všetci, tak vlastne sa tým nič veľké nezmení. Keď nesmie agitovať nikto, tiež sa tým nič extra nezmení. Problém by bol, keby niekto agitoval a niekto nie. To už je trochu komplikovanejšie. Ty keď to umožníš všetkým, napríklad, teraz si zoberieme tu ten teoretický príklad, agitovať pred volebnými miestnosťami, tak v skutočnosti to neumožníš všetkým. V oveľa väčšej miere to umožníš tým, ktorí na to majú finančné, technické, politické a povedzme, že iné prostriedky. Vieš, ale nebude tam celkom to ihrisko rovné. Čiže preto tomu rozumiem, že ho vyrovnáš tým, že to zakážeš všetkým. To sa mi zdá ako jediné rozumné a obhajiteľné riešenie. Teda ak si aj odmyslím teraz, že by tam bolo 5 agitačných štábov pred každou volebnou miestnosťou a rôznymi spôsobmi by sa tam prekárali. To by sme mohli nazvať, že predvolebná kampaň a to by sme mohli odložiť na nejaké iné miesta, priestorové aj časové. Napríklad by sme to mohli nazvať predvolebnou kampaňou a trvalo by to, čo ja viem, 1, 2, 3 mesiace pred samotnými voľbami. Ale čiže tomuto rozumiem, ale tomuto akože moratóriu a tomu tichu pred búrkou, kedy si majú voliči uložiť všetky získané informácie a dezinformácie, racionálne ich uvážiť a vyhodnotiť a potom pristúpiť k zodpovednému volebnému aktu. Mne sa zdá, že prinajmenšom v uplynulých 10 rokoch to nefunguje tak, ako si otcovia, vynálezcovia a zakladatelia javu moratória predstavovali. Je to naozaj taký nejaký že bizarný pozostatok minulosti, ako keby naozaj dodržovali. Existovala taká knižočka kedysi, že najhlúpejšie zákony sveta, kde v rôznych legislatívach rôznych krajín zostávali také nejaké zákony, ktoré prijali, ja neviem, že na konci 19. storočia, že vtedy mali logiku. A nikto sa neobťažoval ich odstrániť, tie zákony sa prosto neaplikujú. A spomínam si, že tuším, že vo Veľkej Británii, alebo kde si bolo, že pred automobilom musí bežať človek s lampou, alebo niečo podobné, aby upozornil na to, že tam ide to motorové vozidlo. A ten zákon nikdy nikto nezrušil, ale aspoň ho teda nevymáhajú. A mne to moratórium príde také veľmi podobné, že len ho teda ešte aj vymáhajú.
No vymáhajú tak nejako selektívne, že ako treba, u koho a tak, alebo tvária sa, že ho chceme vymáhať. Čo sa týka toho auta, to sa mi zdá, že to mal byť, teda neviem, či chlapec, ale nejaký občan alebo občianka, zdá sa mi, že s vlajočkou nejakej určitej farby. Tak sa mi marí, nebudem sa hádať. Vlajočka, tak... ale niekto pred tým autom mal bežať, to si pamätám. Lebo veď tie auta jazdili takou rýchlosťou, že nebol problém si pred nimi trošku poklúskať a upozorniť na to, že pozor, pozor, ide automobil. A veď už keď to v tom kódexe je, no kto by to tam na čo škrtal? Hej, to viem, toto bývali také, ani nie, že príručky, takúto príručku ja som v sebe nemal, v rukách nemal, ale zdá sa mi, že to občas tak v rádiu bývali presne takéto zábavné akože informácie, že a vedeli ste, že v štáte Alabama napríklad, vieš, alebo Kentucky alebo takto, dodnes platí zákon, že žena sa smie opaľovať len v kožuchu a len medzi polnocou a štvrtou ráno, vieš, alebo takéto nejaké veci. No, tak sme si požartovali. Inak k tomu moratóriu asi neviem, čo sa dá ešte povedať, okrem toho teda, že sme si pobrblali, lebo nám to samozrejme trochu kazí život, keďže skoro celý profesionálny život som strážil ako novinár, treba povedať, že aj tu som v konflikte záujmov, lebo potom si na tie dni pred samotnou voľbou alebo deň voľby musíš vymýšľať všelijaké konzervové témy a ťahať to bohvie odkiaľ, aby si akože nenarušil usporiadaný priebeh volebného aktu, takže týmto diváčkam a poslucháčkam vyjavujem aj svoj konflikt záujmov. Je pravda, že neviem to možno úplne vecne vyhodnotiť a podceňujem prínosy tohto opatrenia. Náš konflikt záujmov je úplne zjavný, pretože dnes tu budeme trepať o témach, ktoré v podstate nikoho nezaujímajú a nebudeme trepať o tej jedinej, ktorá zaujíma všetkých. A už minulý týždeň sme mali technické problémy, vlastne možno môžeme ešte raz pripomenúť, že my by sme boli najradšej zrušili tú minulotýždňovú výrobu, lebo nám bolo jasné, že máme technické problémy, ktoré vám veľmi otrávia počúvanie, nehovorím pozeranie poslednej epizódy, ale dobre som predvídal, keby sme ju boli škrtli, okamžite by ste nás obvinili, že sme sa nechali zakázať, lebo sme svinia lenivé a nechce sa nám, lebo len tým, že museli ten podcast aspoň trochu prestrihať, aby tam neboli 10-15 sekundové pauzy počas výpadkov britského internetu na párny pohon, na ktorom bol napojený Peter. Mne prišli naozaj desiatky správ a úplne všetky sa začínali tým, že no čo už vás zakázali. Neviem, kto by nás zakazoval, komu by to zakazovala, prečo, ale boli sme predvídaví a tak ste teda dostali podcast v mizernej kvalite technicky a dnes ho dostanete v mizernej kvalite obsahovo. To je super, ty si chodiaca reklama na náš podcast, ale ešte mi napadla jedna vec. Ale aspoň som úprimný. To neviem, či je reklama. Vieš, reklama sa nevyznačuje napríklad že úplne doslovnou úprimnosťou. Tam sa vyzdvihujú pozitíva, ale no... Chcel som vyzdvihnúť aspoň nejakú vec, lebo mali sme moratórium svojho času ešte horšie, a to nechcem ísť do praveku, mne sa zdá, že kedysi sa vymýšľali, že Mečiar tu nechal také nejaké že týždňové alebo dvojtýždňové moratórium, nechcem sa hádať, niečo také sa mi marí, ale teda, čo už si zreteľne pamätám, to bolo pamätných 50 dní, ak si ešte spomínaš to, Andrej Danko so svojimi komplicmi v tretej vláde Roberta Fica vymyslel, že 50 dní pred voľbami sa nebudú môcť zverejňovať prieskumy, čo bolo naozaj mimoriadne bizarné. Treba povedať, že v tomto prípade napríklad tiež zafungovali brzdy a protiváhy, ktoré v slovenskom ústavnom systéme máme. To je, že pani prezidentka, ktorou vtedy už bola Zuzana Čaputová, to napadla na ústavnom súde. Ústavný súd tento návrh pozastavil a vlastne neviem, aká bola koncovka, či potom nová koalícia ten zákon zmenila a stratilo to relevanciu, alebo stihol ešte ústavný súd aj prísť s meritórnym rozhodnutím. Toto si budem musieť do budúceho týždňa doštudovať. Čestne sa priznám, že to už si vlastne presne nepamätám. Teda dnes to účinné nie je, samozrejme. Ja si z toho pamätám skôr to, že to vtedy vyprovokovalo občanov, aby sa poskladali na crowdfundingový prieskum, ktorý si vlastne oni objednali ako keby nejaký hromadný zadávateľ, že sami pre seba kvázi. Bol som jedným z nich, takže viem, áno.
Ja tiež. A tým pádom sa ten prieskum aj robil na väčšej vzorke ako obvykle a aj vyšiel oveľa presnejšie. Čiže v podstate ten pokus bol v celku kontraproduktívny a mňa to veľmi bavilo. Vidíš, bolo to naozaj zábavné aj z tohto dôvodu. Treba povedať, že tie prieskumy potom vlastne, teda dostali sme ich do schránok, ale nebolo ani nejako problematické už ich potom šíriť, lebo ako vravím, ten zákon bol pozastavený. A je to inak jedna z vecí, respektíve výsledky toho prieskumu, alebo tých prieskumov, oni boli myslím dva, ak si dobre pamätám, oni ich spoločne robili ako a fokus a presne tie vzorky boli tým pádom väčšie. No a na nich napríklad bolo vidno to, že ten nárast Oľano pred voľbami, tam už bolo úplne jasný a zreteľný, že to ide veľmi rýchlo hore. To znamená, že je to jeden z početných argumentov, dôkazov, ako Igor Matovič a aj mnohí iní politici klamú, keď rozprávajú, ako to pred voľbami nikto nečakal a boli zmanipulované tie prieskumy a tak, a oni proste zo dňa na deň prešli zo 7% na 25, čo získali vo voľbách. No nie je to vôbec tak, naozaj tie prieskumy to ukazovali a výsledky tých volieb v zásade, ak si dobre pamätám, opäť nechám sa opraviť, potvrdili všetky tie trendy, ktoré boli v prieskumoch vidieť. Napríklad aj vrátanie poklesu progresívneho Slovenska. Áno. Možno neodhadli, že v akej fatálnej miere, ale kto naozaj sledoval politiku a chápe, že prieskumy treba čítať presne ako mapovanie trendov a nie sa dívať na absolútne čísla v konkrétnom prieskume, tak väčšinou sme predvídali do veľkej miery, ako by to mohlo dopadnúť. A napriek tomu, že až taký ten volebný výsledok, ktorý uhral Igor Matovič, bol do nejakej miery prekvapením. Až taký asi úplne, áno, ale hovorím, tie trendy hovorili, že bude mať asi na 20%, či to bude 21 alebo 25, toto už nepovedali, na to nebol celkom priestor. Zase niektorých nás ten výsledok až tak nezaskočil a ani to, k čomu viedol, nás veľmi nezaskočilo. Ale veď k tomu sa dostaneme v tom bode, kde upozorníme diváctvo a poslucháctvo, že koho to nebaví, ten už to môže vypnúť. Ešte sme tam mali nejaké také zábavné, veľmi dobre zábavné témy, teraz nechcem byť kontroverzný, ale teda nám de facto zanikla špeciálna prokuratúra v priebehu tohto týždňa. Je to taká udalosť, neudalosť, lebo veď vedeli sme, že zanikne, ale teda prišiel ten deň, že zamkli dvere a špeciálni prokurátori odišli, kam im to generálny prokurátor z vôle Božej a svojej nariadil. Tu sa musím čestne priznať, že toto nie je úplne môj žáner, veď sa tu k tomu aj pravidelne priznávam, tieto bezpečnostné a spravodlivostné záležitosti, ale áno, neuniklo to ani mne, že definitívne prestala táto inštitúcia existovať. Čo som si všimol tiež a musel som pri tom prevrátiť oči a tak bolestne vzdychnúť, bolo to, že neviem, či to bol posledný deň alebo krátko pred tým, ako prestala špeciálna prokuratúra na papieri existovať, tak vyleteli informácie o batérii obvinení, ktoré ešte špeciálna prokuratúra na poslednú chvíľu, teda o ktorých na poslednú chvíľu rozhodla. Ja som si zapísal tri mená, ktoré budú asi z väčšej časti známe nášmu publiku. Tým najznámejším je samozrejme Jaroslav Haščák. Do druhého radu by som dal Juraja Gedru, ktorého už sme tu viackrát spomínali. Je to taký akože mladý káder Smeru. Toho času vedúci kancelárie úradu vlády, alebo ako sa tá funkcia presne volá. A ešte Radomír Bžán, to je taký ten advokát, ktorý za akú to bolo kauzu, čo zinkasoval takú odmenu, neviem, 70 miliónovú. Teraz som úplne... Za,
Ja vstupoval, neviem, či to neboli tie zdravotné poisťovne. Tiež sa mi teraz mári, či to náhodou neboli zdravotné poisťovne. Nejaké arbitráži zastupoval Slovenskú republiku a tá dohodnutá odmena bola naozaj veľkorysá. Ona bola stanovená v jednotkách percent z tej žalovanej sumy, ktorej sa dožadovala tá druhá strana. A keďže tá suma bola naozaj ohromná, tak tá odmena potom vypadla na nejakých 70 miliónov, alebo koľko to bolo. Mal s tým Robert Fico potom trochu starosti, kým tú odmenu akože vtesnal do nejakých rozumnejších medzí, lebo to už asi bolo politicky problematické. A museli mu povedať, že pán Žán, toto asi zase tak celkom nepôjde, budeme to musieť spraviť trochu inak. No, aby som sa vrátil k veci, obvinila ich špeciálna prokuratúra a ja teraz vôbec sa neodvažujem meritórne hodnotiť, do akej miery je to odôvodnené morálne a vecne a potom v ďalšej časti, či sú dostatočne silné zákonné argumenty, prečo by to obvinenie malo byť vznesené. Ja si môžem myslieť, že áno. Ale keď som videl, ako sa z toho ľudia tešili a tlieskali na sociálnych sieťach niektorí, tak som si musel povedať, že ale vy pravdepodobne, akože dúfam, že viete, že všetky tie obvinenia budú zrušené z najrôznejších dôvodov. A ak už niekto nechce nájsť žiadny iný, tak by si zrejme našiel politický, povedzme, lebo si niektorí ľudia môžu myslieť, že tie ostatné inštitúcie na výkon spravodlivosti sa na to dívajú inak ako Daniel Lipšic a prokurátori okolo neho a tieto obvinenia jednoducho utopia. Ja si dokonca myslím, a veď ono to naznačuje aj to načasovanie tých obvinení. Veď ty opäť nemáš čo prihliadať na to, aký je termín a kedy zanikne tvoja inštitúcia. Ty máš obvinenie vzniesť vtedy, keď máš dostatok materiálov na to, aby si to spravil. A to sa mi zdá naozaj veľká náhoda, aby to v prípade troch takýchto ľudí vyšlo práve na deň zrušenia, alebo deň predtým, alebo dva. To sa mi zdá, že toto je politické gesto svojím spôsobom, čo podľa mňa špeciálnej prokuratúre už aj neexistujúcej neprináleží. Čiže v podstate aj tá reakcia na to, ak to bude politickým gestom zrušené, tak ja ju v zásade budem chápať. A to bez ohľadu na to, čo si myslím o pánovi Bžánovi, Gedrovi a Haščákovi. Veľa dobrého by som toho povedať nevedel. Isté, veď Robert Fico úplne otvorene hovorí, že toto je jeho politické víťazstvo, že sa podarilo zrušiť špeciálnu prokuratúru, že to bol jeho politický cieľ, že dokonca je mu v celku jedno, ako dopadne novelizácia trestného kódexu. Toto bola jeho hra a on v nej vyhral. Do veľkej miery si za to, možno nie inštitúcia sama, ale môže za to zákonodárna garnitúra, ktorá nemala problém na jej čelo zvoliť Daniela Lipšica, bez ohľadu na to, že podľa mňa všetci ostatní právnici na Slovensku, že každý, kto má právne vzdelanie, Radomíra Bžána vrátane dohromady nemajú takú hrbu konfliktov záujmov vo vzťahu k špeciálnej prokuratúre ako jeden Daniel Lipšic. Ale akurát z neho teda museli urobiť šéfa inštitúcie. A tým je podpísali rozsudok smrti. To bolo úplne jasné, že pre Roberta Fica bude priorita zrušiť celú špeciálnu prokuratúru. A dokonca, podľa mňa, by to pre neho bola priorita, aj keby sa on osobne necítil inštitúciou nejak ohrozený. A toto bol taký, no ja som to čítal ako taký veľmi úsmevný akt detinského vzdoru, že my teda ešte vyhodíme nejaké tri procesy, s ktorými potom nejaký prokurátor niekde na generálnej sa bude musieť popasovať, aby zdôvodnil, že prečo tie obvinenia ruší. Ako, dobre, veď mohli to urobiť, urobili to. Nebude to mať nejaký efekt, lebo presne keby z nejakých iných z politických dôvodov tie obvinenia celkom určite zrušia už len preto, aby trebárs aj ten generálny prokurátor ukázal, že jemu teda po nose naozaj brnkať nebudú. Ak sa nemýlim, Daniel Lipšic skončil na nejakom netrestnom odbore. Priznám sa, že neviem.
A podobne všelijak čudne skončia asi aj tí ostatní prokurátori, že naozaj sa im snažia do tej miery nevychádzať v ústretí, ako sa len dá. Tí, ktorí chceli sa vrátiť domov do Žiliny, tak ich držia na silu v Bratislave, aj keď to teda Bratislavčania nie sú. A budú im otravovať. Veď tu poznáš, zamestnávateľ ti vie otráviť život len tým, že no tak dostaneš kanceláriu v pivnici s plesňami a pavúkmi a budeš tam mať starú rozheganú stoličku a budú kontrolovať, či si náhodou neprišiel o 3 sekundy neskôr do práce a keď áno, tak za to budú penalizovať a či si náhodou nebol o 2 minúty dlhšie na obede, ako si mal byť. Tak to ťa vedia vybuzerovať z každého jedného pracoviska. Ja nemám nízku mienku o prokurátoroch zo špeciálnej prokuratúry, lebo tam boli naozaj asi dobrí profesionáli, ktorí doplatili na politické pozadie svojej inštitúcie, ale nech by boli akokoľvek motivovaní bojovať za nejakú spravodlivosť, ako jednoducho príde deň, keď si budú chrániť naozaj svoje vlastné zdravie a svoje rodinné životy a svoje osobné záujmy a možno si aj uvedomia, že veď ja tu mám akoby presadzovať alebo chrániť zákonnosť štátu, ktorý si jeho občania predstavujú takto. A prečo by som ja toto mal chrániť alebo to čokoľvek presadzovať, však je mi to vlastne bytostne odporné, no tak poviem robiť advokáciu. A bývalý prokurátor ako trestný advokát nemá veľkú konkurenciu, pretože pozná všetky metódy a triky druhej strany. Že môže veľmi pohodlným spôsobom si zabezpečiť oveľa lepší životný štandard a vykašľa sa na to. No. A to je potom win-win, lebo on bude mať lepší život a Robert Fico bude mať v systéme oveľa menej prokurátorov, ktorí by tu mohli robiť nejaké prieky. A ešte aj vo väzení nebude tak tesno, čo je svojím spôsobom tiež pozitívum. Teda ak by na sa tí ľudia náhodou dostali. Tu by som bol opatrný, lebo môžu do toho väzenia zatvárať viac ľudí, len iných a z iných dôvodov. Dobre, skoro som zabudol na tento tvoj kuvičí argument. To zatiaľ ešte odložíme, zatiaľ sa to ešte nedie. Takto. Robert Fico otvorene povedal v tom rozhovore s Dagom, že keby chcel, už mohlo sedieť 10 ľudí vo väzbe, ale on nechce. Zatiaľ. Toto takto povedal? Ja Eštoka, ktorý predpokladá napríklad, že určite nebude chcieť, aby skončil vo väzbe Daniel Bombic, až vylezie zo svojej londýnskej pivnice, keďže mu poskytol rozhovor. Toto je inak veľmi bizárne, že my máme občana Slovenskej republiky dlhodobo žijúceho v Spojenom kráľovstve, kde v podstate ten britský súd rozhoduje o jeho vydaní na Slovensko. Sú na neho vydané 3 zatýkače, že polícia ho hľadá a minister vnútra k nemu príde na rozhovor, teda nepríde, ako robili to tak najďakujem, ale poskytne mu rozhovor. To je také celkom, že z veľmi zaostalej, teda mentálne musíš prechádzať z veľmi zaostalej videckej diery, aby ti nedošlo, že toto nevyzerá dobre. Toto nevyzerá dobre na rôznych fórach a dokonca nevyzerá to dobre ani pred tými tvojimi policajtmi. Lebo nech by si oni súkromne mysleli čokoľvek, ale aj ten policajt asi predsa má nejakú profesionálnu integritu. Si povieš, tak my ho stíhame, 3 zatýkače sme na ňo nechali vydať, a náš minister si s ním hrkúta. Že to už čo je. To dokonca podľa mňa ani Hudek neurobil, že by niekde nahral, ja neviem, že spoločný rozhovor s nejakým vtedajším, že Mikim Černákom. Hele, dnes nemáme týchto šušťakových mafiánov, dnes máme šušťakových náckov, ale je to také ekvivalentné, hej, že je to dokonca naozaj ani títo Mečiarovi kadejakí veľmi lojálni politickí nominanti v štruktúrach spravodlivosti úplne, že
Oni sa chodili zabávať s tými šušťakovými mafiánmi, že normálne v nejakých salónikoch spolu slopali, zabávali sa, ale aspoň to teda nerobili verejne. Čiže naozaj ten Matúš Šutajštok si mohol s bombicom zatelefonovať a mohli sa porozprávať ako starí kamaráti. Ťažko tomu zabrániš, ak sú si navzájom sympatickí a hodnotovo a politicky si rozumejú. Problém je, keď to urobíš verejne. To už je úplne iný odkaz, úplne iný signál. Toto je... Pri tom, ako si o tom rozprával, som si vravel, že toto sa vlastne ani nedá už komentovať, pretože na to nemáme primerané výrazivo, podľa mňa, ktorým by si to pomenoval, pretože tento typ nehoráznosti, ako si ilustroval, on sa vlastne nikdy nediel. Alebo ja si to aspoň nepamätám, že tu sa naozaj... Dobre, ten človek je akože na papieri nevinný, ale keď je na niekoho vydaný zatýkač, a myslím, že on aj v tej Británii žije s nejakým náramkom, tie jeho vyjadrenia, bez ohľadu na to, či je niekto odsúdený alebo neodsúdený, sú za hranicou úplne všetkého civilizovaného a ľudského, a to bez ohľadu na to, či si odsúdený alebo nie. Toto napríklad akože nejaké ľudské meradlá v sebe máme, bez ohľadu na toto. A aby sa s ním rozprával minister vnútra, to je už, vravím, na to nemáme celkom slovník, takže môžeme na to len s úžasom pozerať a potom trochu chytať za slova tých ľudí, ktorí sa k tomu vyjadrujú a chcú to nejakým spôsobom obhajovať. Ja som zachytil, respektíve náš bývalý kolega Ivan Sabo z Hospodárskych novín ma upozornil na to, že keď sa novinári na toto vypytovali, tak on ich upozornil na prezumpciu neviny, prosím pekne. Čiže nechajte tohto občana na pokoji, nehovorte o ňom nejako škaredo a nehľadajte problém v tom, že sa s ním minister vnútra rozpráva. On je predsa na papieri nevinný a takto k tomu máme prístupovať. Čo hovorí minister spravodlivosti za stranu, ktorej predseda a mnoho ľudí okolo neho naozaj obdeň hocikoho obvinujú z najrôznejších trestných činov, vrátane tých najzávažnejších od vlastizrady cez krivenie práva, porušovanie ľudských práv, mučenie vo väzení. A to teda nie ako, že by len konštatoval, že sa to deje. On to pripisoval konkrétnym ľuďom, že to vykonávajú. A nespomínam si, že by bol zdržanlivý preto, že by vedel o fenoméne prezumpcie neviny, alebo že by to aspoň upozorňoval v tom zmysle, že toto je môj osobný názor, ktorý neviem nejako preukázať a v plnej miere rešpektujem, že pred zákonom a spoločnosťou je ten človek nevinný, ale ja ním opovrhujem, lebo mám na neho taký a taký názor. Nie, on to hovoril ako fakt, že tí ľudia sú proste zločinci a mali by za to niesť trestnoprávnu zodpovednosť. No tak títo istí ľudia teraz, keď ide o prípad, lepší výraz ako šušťákový nácek nepoznám, tak si ho od teba požičiam. Takže keď ide o prípad ministra vnútra, ktorý sa ide rozprávať k šušťákovému náckovi, tak vtedy objavia prezumpciu neviny a všemožnými prostriedkami sa snažia toto zľahčovať. A keď už mám slovo, ešte jednu poznámku poviem. Ty keď si spomínal, že Robert Fico v tom rozhovore pre Štandard s Dagom Danišom spomínal, ja sa priznám, že som ho nepozeral, lebo mám proste k tomu estetické výhrady, ale nemám dôvod ti nedôverovať. Ak tam Robert Fico povedal, že keby na ňom bolo, alebo keby chcel, tak by 10 ľudí už bolo za mrežami alebo odsúdených, Boh vie, ako to povedal. Tak toto vôbec je... Vôbec by myslím, že... Tak toto je konkrétne to takto formuloval. Toto je škandál sui generis, lebo naozaj politik a predseda vlády nemá čo rozprávať. A samozrejme, nemá to tak vôbec byť. Ale bez ohľadu na to, či to tak je alebo nie je, a nemôže predsa rozprávať, že má vplyv na trestné stíhanie a to ani v tej rovine, že by hovoril, že nevyužívam ten vplyv. Nie. On má povedať, že ja na to nemám žiadne páky, žiadnym spôsobom ja nemôžem zasiahnuť do toho, či niekto bude obvinený, obžalovaný, tým menej odsúdený. Takto. Myslím si, že v tomto ohľade za ňoho urobil špinavú robotu Igor Matovič. Ako v mnohých iných, ale to nič nemení na tom, že to je nepriateľné. Nikdy ma neprestane baviť hovoriť, že ja som to hovoril už vtedy, keď tomu Igorovi Matovičovi všetci tlieskali na samom začiatku jeho kreatívneho vládnutia.
keď sa robili všetky tie NACA kalendáre a Binga a Pexesa a podobne. A už tedy som hovoril, že toto nie. Tu Igor Matovič naozaj že prelomil jedno, že stavu demokracie a znormalizoval to. Prečo by to teraz nemohol robiť, ak takto odhliadnúť od zákonných a principiálnych dodal, že politicky, rídzo politicky, prečo by to Robert Fico nemohol robiť? Slovenská spoločnosť už toto akceptovala ako normu. A navyše, ešte keď to robí vlastne veľmi takým tým, že ňuňuškovským, príjemným, ružovým spôsobom, že ako keby to využíva že v negatívnom zmysle, že nikoho som nedal zavrieť. A ty mu ešte ďakujeme, pán premiér. Ďakujeme, že smieme byť na slobode a ešte nesedíme pod nejakou zámienkou za mrežami. Čiže za toto sa môžeme poďakovať v prvom rade Igorovi Matovičovi a treba to stále pripomínať, že komu za to ďakujeme. Myslím si, že sám od seba by sa Robert Fico neodhodlal až tak rýchle prelamovať takéto tabu. Ale on sa teraz cíti aj oprávnený ho prelamovať. A inak ten rozhovor ministra vnútra s Danielom Bombicom, ja to čítam úplne v identickom kontexte, ako napríklad vyškrtnutie Jozefa Hambalka z Európskeho sankčného zoznamu. To sú také odkazy do spoločnosti, ale aj do konkrétneho prostredia, že my vás, chalani, nielen chceme ochrániť, ale vás aj dokážeme ochrániť. Vieš, keď sú na teba vydané tri zatýkače a príde k tebe minister vnútra ako tvoj hosť na rozhovor, aj keď virtuálne, ale on príde za tebou a odpovedá na tvoje otázky, to je veľmi silný signál, že veď kľudne skonč tú svoju odiseu v Anglicku, normálne povedz tomu britskému súdu, že viete čo, kašlem na to, idem ja domov dobrovoľne. Skončte to, uzavrite to extradičné konanie, on tu môže prísť a nič sa mu nestane so 100% zárukou. A sú to presne signály do takého prostredia spoločnosti, že ja si myslím, že preto si môže Robert Fico tak veľkoryso povedať, že už mohlo sedieť 10 ľudí vo väzbe, ale nesedia, lebo nechcem revanš. Že on vie, že o jeho revanš sa postarajú títo ľudia. Nebude sa musieť párať s nejakou prezumpciou neviny a trestným procesom. Jemu stačí, že namaľuje na jednotlivých ľudí terče a títo ľudia povzbudení novonadobudnutou beztrestnosťou urobia všetko, čo bude treba urobiť. To nie je otázka, že či, ale že kedy a že kto to schytá. Takto ďaleko ja ešte nejdem, možno, že preto, že chcem dúfať, že sa to nebude diať. Čiže ja tieto... Dobre, špecificky ten rozhovor s Danielom Bombicom čítam skôr ako politický signál a to nie týmto, nebudem hovoriť kriminálnikom, ale obvineným ľuďom, ktorí môžu čeliť trestnému procesu, ale tomu širšiemu politickému okoliu, okolo nich, môžeme to nazvať konšpiračnou scénou a konzumentmi tejto konšpiračnej scény. Čiže skôr to takto vnímam, možno, že preto, že som postihnutý chronickým optimizmom. A pokiaľ si hovoril o tom prelomení tabu, vzhľadom na to, čo rozprával Igor Matovič ako premiér o stíhaní ľudí, možno, že by ťa niekto upozornil, že nebolo... Že, takto, on tou intenzitou samozrejme zašiel oveľa ďalej ako všetci ostatní pred ním. O tom nie je žiadneho sporu, ale niekde v praveku by sme našli Mikuláša Dzurindu a jeho krvavé paprče, teda nie jeho, ale teda on hovoril o krvavých paprčiach, nie som si teraz istý, či úplne konkrétne Vladimíra Mečiara, ale teda mal na mysli tú garnitúru, ale dobre, veď aspoň nikoho neposielal konkrétne, doba si dá sa to vnímať aj tak širšie politicky, tie krvavé paprče. Potom, a to som sedel ešte konkrétne v parlamente, to si pamätám, lebo Robert Fico, on s tým trochu narábal, s týmto kriminalizačným politickým aspektom, takže on opakovane v parlamente, a to ešte bol Robert Fico prvý, keď bola vlastne tá stará opozícia z SDKU, SMK a KDH, keď mu niečo vyčítali, tak to si pomerne zreteľne pamätám, ako odkazoval Dzurindovi a ďalším, že vy buďte radi a ticho šúchajte nohami, že sedíte v parlamente a nie v base. Hej,
v tejto rovine to takto povedal, čo sa tiež dá čítať, že ja si, keby som veľmi chcel, tak šúchali by ste nohami v tej base a nie v parlamente. Ale teda, aby som ti napokon dal zapravdu, áno, Igor Matovič to tak strašne zintenzívnil a potiahol tak ďaleko, že vlastne rídzo ľudský ťažko nájsť nejakú výhradu, že prečo by to Robert Fico nemal robiť. Samozrejme vecne a politicky a zákonne je to stále neprijateľné. To, že to robil Igor Matovič, v skutočnosti nie je žiaden argument preto, aby to mohol robiť Robert Fico, alebo aby to bolo ospravedlniteľné. Len sa nám tomu lepšie rozumie a verejnosť to ľahšie príjme. Tam asi máme zhodu. A ešte poslednú vec, aby akože zľahka dobrú, aby som povedal o Igorovi Matovičovi. Niekde som zachytil, že v nejakom rozhovore povedal, že dobre, tieto obviňovania, keď som posielal ľudí do basy, že to už bolo za čiarou. Nie, že by sa doslova ospravedlnil, ale teda povedal, ak som to dobre pochopil, ešte si to schválne pozriem, teda aspoň povedal, že to bolo za čiarou, čo môžeme považovať za isté pozitívu. Možno mu došlo, že čo mu otvoril dvere a že môže byť medzi prvými na rane. Ja som len chcel povedať, že tým som ja nechcel povedať, že to, čo robí Robert Fico, sa smie v mantineloch demokracie. Smie sa to môže a má sa to v mantineloch autokracie, ktorú si on buduje. Ide o to, že politicky môže, pretože jemu v očiach jeho elektorátu táto vec nemá ako ubližiť. Práve naopak, ona mu môže len pomôcť. A k tomu, ešte k tomu Bombicovi, že ono je to tak, že ty potrebuješ tých ľudí, ktorí to násilie vykonajú, ale potom potrebuješ presne tých, ktorí budú maľovať terče. A Bombic z tej svojej pivnice, okrem toho, že trepe veľmi zábavné nezmysly. Naozaj, akože, keď sa chceš niekedy, že dobre zasmiať, ono to stojí za to, ale druhá časť jeho činnosti spočíva v tom, že on doxuje ľudí, že uverejňuje mená, adresy, telefónne čísla, že normálne povedal, že tento človek býva tam a toto je jeho telefónne číslo. Čiže on je naozaj ten, ktorý označí terč tomu lietadlu, ktoré potom príde a zhodí bombu. Na toho potrebujú. V tom je ten chlapec fakt dobrý. K tomu asi nemám už čo dodať. Teraz som si uvedomil, že od špeciálnej prokuratúry sme sa celkom zatúlali, tak ja sa ešte oblúkom totiž vrátim úplne nazad, keď sme rozprávali o tých posledných obvineniach. A poviem aj, prečo si myslím, že tie obvinenia nikam nebudú viesť, okrem tých dôvodov, ktoré už som uviedol. Ja si totiž pamätám na rok 2012, ak si dobre spomínam, celkom na sklonku roka 2011 sa objavil na internete spis Gorila. Bolo to buď priamo na moje narodeniny, alebo krátko potom, si to zreteľne pamätám. No a ministrom vnútra bol vtedy istý Daniel Lipšic, a bolo krátko pred voľbami. Voľby sa mali konať 10. marca, ak si dobre spomínam. No a Daniel Lipšic bol ministrom vnútra už nejaký piatok. Predtým bol minister spravodlivosti. Ten spis Gorila, on sa nachádzal už v mnohých a početných šuplíkoch dlhé a dlhé roky. A predstav si práve po tom, čo bol zverejnený a zhodou okolností krátko pred voľbami, tak ľudia pod vedením Daniela Lipšica začali intenzívne na tomto spise pracovať, respektíve na obsahu, a prišli tiež s batériou, teraz si nespomínam presne, či to boli obvinenia, alebo ako to presne vlastne funguje, že čo tam vlastne na tom ministerstve môžeš vykonávať, veď to asi nie je orgán činný v trestnom konaní. No a urobil o tom sériu tlačoviek, takých podľa mňa predvolebných. On by povedal, že to boli proste jednoducho tlačovky ministra vnútra, ktorý sa venuje svojej činnosti. Pamätám si na jednu kauzu, to bolo obvinenie v prípade paroplynového cyklu voči asi akcionárom Penty, ale bolo ich tam viac. No, čuduj sa svete, nič z toho nebolo. Všetko to ďalšie inštitúcie roztrhali na kusy a poslúžilo to
zhodou okolností, nie že by to Daniel Lipšic tak chcel, ale poslúžilo to len a výhradne a maximálne ako súčasť jeho osobnej predvolebnej kampane. Myslím si, že dobre, toto nie je predvolebná kampaň, ale myslím si, že tieto obvinenia nebudú mať iný osud ako tie predchádzajúce. To, áno, nestavil by som proti tebe ani cent, ani keby som zvykol stavkovať. Musím povedať, že to vidím veľmi podobne ako ty. No tak bolo to ako, že posledný výkrik z barikády špeciálnej prokuratúry, ktorá potom padla a naozaj, ja si dokonca myslím, že ona by asi bola padla tak či tak, lebo tam bolo naozaj veľa elitných, kompetentných, kvalifikovaných prokurátorov, ktorí naozaj sa v tej práci našli, mali nejakú osobnú integritu, mali nejakú profesionálnu hrdosť a naozaj im išlo obec. Čiže oni by boli tej kauzy vyšetrovali či s Danielom Lipšicom alebo bez neho. A bez neho možno by aj boli ďalej zašli, alebo by boli ďalej došli a z tej inštitúcie by bol oveľa ťažšie zasiahnutelný terč ako s Danielom Lipšicom. Čiže ich je naozaj škoda. A nie je malá. Teraz si ich už aj tak budú spájať, ako toto bude to ďalšie Lipšicovo stádo, ktoré podľa mňa má definitívne zastavenú kariéru v rámci prokuratúry, každý jeden z nich, ktorý tam bol. Že oni možno môžu zostať nejakými prokurátormi, ale ich nadriadení sa postarajú o to, aby už nikdy nič užitočné nevykonali. A podľa mňa to sú presne tie typy ľudí, ktoré s tým nebudú vedieť žiť a jednoducho pôjdu robiť niečo iné, kde budú môcť byť užitoční. A to, ani to nemôžeme úplne vyčítať tomu Danielovi Lipšicovi, lebo veď on je, čo je. Hej? Ako naozaj tí poslanci, ktorí za neho hlasovali v parlamente, oni sú za toto plne zodpovední. Dobre, k tomu už asi nemám čo viac povedať, tak kým prejdeme ešte ku krátkym dejinám Slovenska za posledných 6 rokov zhruba, tak tu mám ešte takú poznámku k úspechom tejto vlády na poli znižovania cien, respektíve ochrany životnej úrovne ľudí v takej tej hmatateľnej, na takej hmatateľnej úrovni každodennej. Istotne si mnohí ľudia z nášho publika pamätajú, ako Robert Fico tankoval na pumpe a ukazoval, že aha, už stojí benzín, čo ja viem, 1,50. Akú vojnu viedol, čo sa týka hypoték. Oni na svojej web stránke uverejnili hypotekárnu kalkulačku, kde ukazovali, že okolko pri zvýšení úrokov ľudia zaplatia viac a okolko menej viac by zaplatili, keby Smer mal možnosť prijať svoje opatrenie, ktoré vymyslel na kompenzáciu zvyšovania tých úrokov. A samozrejme, tretia obľúbená téma boli ceny potravín. Tak tento týždeň sa to trošku tak nejak mnohé veci podarilo ani nie, že vyjasniť, ale mali sme v tom nejaký vývoj. Na vláde, ktorá zasadala v stredu, myslím si, že tradične v stredu zasadla, bol taký nenápadný informačný materiál, ktorý vláda vzala na vedomie. To bola taká štvrťročná analýza cien potravín, že ako sa to vyvíja, čo za to môže a čo sa dá robiť a tak. No tak predkladal to minister financií, ktorému to pravdepodobne pripravili nejakí jeho analytickí úradníci, pravdepodobne kompetentní, keď im to zdôveril, teda keď im dal dôveru toto pripraviť. A kompetentní možno boli aj preto, lebo sa tam píše úplne niečo iné, ako hovorí vláda. Oni tam konštatujú, že rast cien potravín sa plus mínus zastavil, čo hovorí aj Robert Fico, akurát na rozdiel od Roberta Fica, ktorý vraví, že sa ukázalo, že ten tlak vlády je účinný, tak v tom materiáli tam sa menuje asi tak 5-6 dôvodov, prečo sa to zastavilo. Akurát medzi nimi chýba teda akákoľvek činnosť vlády. Tam sa píše o cenách na svetových trhoch a uvoľnení dodávateľských reťazcov a neviem čo.
Druhá vec, čo tam píšu v tom materiáli, je, že áno, oni sa tie ceny v minulom období zvýšili, akurát, že medzi tými, ktorí z toho profitovali, tam neuvádzajú zlé reťazce, ale píšu, že najviac na tom zarobili poľnohospodári, farmári, ktorí ako prví mohli zvýšiť ceny a potom v tom ďalšom reťazci sa tie marže alebo tie výnosy z toho znižovali. No a tretia a najzaujímavejšia vec, čo tam je, kde píšu, že a vlastne už je úplne dobre a netreba robiť vôbec nič, čiže otázka cien potravín je vybavená. Aby som to ešte doplnil, tak čo sa týka tých hypoték, za nás urobili robotu novinári z denníka N a včera vydali článok, že ten nástroj, ktorý mal ľudí zachraňovať pred vysokými cenami hypoték, využilo doteraz asi tak 4000 ľudí a štát im vyplatil 273 tisíc eur, čo pre jedného človeka iste nie je zanedbateľná suma a dala by sa za to kúpiť aj väčšia pivnica v bratislavskom Starom meste. Ale keď to rozdeliš medzi tých 4000 ľudí, tak naozaj to nie je to, čo sa tvárili, že bude. No a na margo toho posledného, teda ja som tankoval síce už pred viac ako týždňom naposledy, ale som si takmer istý, teda, že benzín je drahší ako 1,50. Čiže tu máme už nejaký typ vysvedčenia tejto vlády, čo sa týka takýchto chlebových každodenných tém. Mne sa veľmi páčilo to slovné spojenie, ktoré si poučil, že by platili menej viac. Som tam hapkal. Sám neviem, ako by som to naformuloval. Aby bol ten náraznejší. Vete. A bolo to úplne zrozumiteľné, ale je to krásna formulácia, ktorá podľa mňa, že bude charakterizovať túto vládnu a mocenskú garnitúru veľmi dlho, že ľudia budú dostávať menej viac. Mohli by si z toho urobiť priam logo, že menej viac. Možno budú menej viac jesť a menej viac dýchať a budú mať menej viac zdravotnej starostlivosti a ešte menej viac vzdelania. Ale menej viac je naozaj božské, toto sa ti podarilo. Ďakujem, budem ťa často citovať. Bol tam ešte nejaký moment a teraz ja som sa tam chcel ozvať, ale nechcel som ti skákať do reči. Toto je hlúpe v týchto telemostoch s malými omeškaniami, že sa veľmi zle skáče do reči. To je mi ľúto. Bol tam ešte jeden krásny... Ja som len chcel niečo glosovať, čo si spomenul. Nebol som s tebou v spore. Á, farmári. Ja som si to konečne vypočul tuto v Česku, sa o tom rozprával, lebo tie protesty boli všade, boli aj tu. A my sme sa o nich raz zmienili a nie úplne sme rozumeli ich podstate. A tuto niekto veci znali veľmi pekne vysvetľoval, že zisky farmárov v minulom roku boli rekordné. Že také sú naozaj, že raz za dekády. A im tie zisky oproti minulému roku klesli. Ale to preto, lebo v minulom roku boli abnormálne vysoké. A preto oni protestujú. Aha, pretože majú menej viac a nepáči majú, sa im to. Majú menej viac ako v minulom roku. Áno. Sice stále majú viac, ako boli zvyknutí mať, ale majú menej viac ako v minulom roku a sú z toho veľmi mrzutí. To aj viem pochopiť. Každý človek je spokojnejší, keď má viac, alebo aspoň rovnako viac, než keď dopadne tak, že má len menej viac. Teda ak samozrejme nejde vyložene o výšku hypotekárnych splátok, respektíve nárast výšky hypotekárnych splátok. Som trochu rád, že si ma tam prichytil pri tom, ako som sa zamotal, pretože ja si vediem na Twitteri taký svoj obľúbený žáner, hovorím tomu negramotný kalendár, keď zbieram výroky politikov, špeciálne v nejakých ustálených slovných spojeniach a podobne, ktoré oni vedia naozaj mimoriadne dobre domotať. Neviem, či toto sa úplne kvalifikuje na negramotný kalendár, ale je to pri najmenšom trochu zábavné, tak to ja zase doprajem publiku, aby sa raz za čas zasmialo aj na môj účet, veď občas si zaslúžim. No ale čo som chcel týmto všetkým ilustrovať je, že tá vláda, toto je asi jedna z vecí, kde je tá kontinuita smeru trvalá a viditeľná.
v tej snahe robiť akože dobré veci a zasiahnuť napríklad do takých veľkých a skoro neovplyvniteľných fenoménov, ako je cenotvorba na voľnom trhu, kde ale Robert Fico povie, že on rozkáže, príde, príjme nejaké zákony alebo vo vláde nejaké opatrenia a ono to v skutočnosti nemá vplyv vôbec žiadny alebo výrazne škodlivý a zaplatia to najčastejšie v najväčšej miere jeho voliči. Ja neviem, či si pamätáš, napadlo mi, keď zakladal nejaký taký, že univerzálny bankový účet alebo niečo také, čo neviem, či potom využil jeden človek alebo dvaja, alebo keď garantovanými výnosmi chránil ľudí v druhom pilieri, na čo celý ten všetci ľudia a sporitelia v druhom pilieri už doplatili, nebojím sa povedať, miliardami eur. Ten výnimočne veľký zločin Roberta Fica, na ňom je najčarovnejšie, že úplne zbytočný, lebo z toho nemal doslova nikto nič. Že tá strata, tie 2 miliardy, ktoré sporitelia stratili na výnosoch akcií a indexov, to nie je tak, že by ich teraz Robert Fico dostal. Oni ich proste nejako nezužitkovali. No a vedeli by sme toho vymenúvať ešte veľa, že táto remeselná gramblevosť, čo sa týka tohto typu opatrení, tak tá je pre nich naozaj príznačná. A mňa to v nejakej miere trochu náplňa aj optimizmom, že to bude podobne aj v mnohých ďalších opatreniach. Že oni síce narobia všelijaké škody, ale v skutočnosti nedosiahnu to, čo chcú a to ani v tých veciach, ktoré pre nich budú v nejakej miere dôležité, napríklad akože ovládnutie verejnoprávnych médií a tak ďalej a celkovo to je akože ten ich autoritársky vektor a snahy urobiť opatrenia, ktoré im v tom pomôžu. Možno, že opäť je to môj nejaký toxický optimizmus, ale keď sa pozerám na tie ich výsledky skoro v akejkoľvek oblasti, tak keď ide o to niečo stvoriť, tak tam oni sú vyložene slabí. Keď chcú niečo zbúrať, to áno, to sa dá, vieš, že príjmeš návrh, zbúraš napríklad špeciálnu prokuratúru, ale že ustanoviť nejaké inštitúcie alebo mechanizmy, procesy, hoci aj autoritárske a diktátorské, mne sa zdá, že oni sú drevení úplne vo všetkom a mohli by byť aj v tomto. Diktatúra neodmenuje schopnosti, ale lojalitu. Ale tu vymáha veľmi drsnými metódami a to nie je zložité. Na to nemusíš budovať žiadne sofistikované inštitúcie. Takže ja by som si na Roberta Fica stavil aj väčšiu než bezvýznamnú sumu v tomto. Lebo ja rozumiem, ty sa ho stále snažiť hodnotiť v intenciách demokratického systému, kde toto je cesta k absolútnej katastrofe a do politického hrobu, ktorom, keďže viem, že Slovensko už má najdrahší úver v eurozóne, neviem, či nie v celej Európskej únii. V Bruseli sa stále hlasnejšie hovorí o zastavovaní financovania Slovenska v rôznych segmentoch, čiže on bude prichádzať o rôzne finančné zdroje a ľudia to onedlho začnú cítiť na vlastnom žalúdku. Budú stále hlasnejšie počuť, ako im v ňom škrká, ale toto podľa mňa Roberta Fica zaujímať nebude a kto bude veľmi otvárať svoju nevymáchanú sedlackú papulu, že je nespokojný, tomu ju už nebudú zapchávať chlebom, ale pesťou. Predpokladám, že toto príde. A keď by som sa mýlil, stále tam ešte žije kopa mojich kamarátov, ktorým toto neprajem, ale ja si nemyslím, že Robertovi Ficovi záleží na tom, aby Slovensko nejak zvlášť dobre prosperovalo. A jemu bude záležať na tom, aby vždy našiel vinníka svojich zlyhaní a tým bude zlý Brusel, ktorý mu bude hádzať polená pod nohy a vnútorní nepriatelia. A ako si ty alebo ja, zlé médiá, zlá opozícia, podvratné živly nepriateľia národa. A jeho elektorátu to bude úplne stačiť na to, aby vedel, kto je vinníkom jeho ťažkého života. A Robert Fico chudobný nebude. Jedno, ako veľmi skrachuje Slovensko, on chudobný nebude, to ti garantujem. To zase nemám obavu. Myslím si, že nikdy som nič také ani neformuloval, ani si to rozhodne nemyslím. Ak môžem,
No, tu máme asi trvalý rozpor. Ja s tebou samozrejme súhlasím, že on pôjde cestou hľadania vnútorného nepriateľa, alebo v tomto vlastne aj vonkajšieho, ako napríklad zlý Brusel. Už teraz prišli s nejakou interpretáciou, teraz si nespomínam, kto presne to bol, že im vlastne tie západoeurópske krajiny, alebo tie bohatšie krajiny EÚ, nás okrádajú, lebo by nám chceli dať menej, ako my by sme chceli, aby nám dali, alebo ako nám dávali. Inými slovami, menej viac nám chcú dávať a to oni už interpretujú ako nejaký zločin. Roman Michelko to bol, myslím, hej, ktorý toto prirovnal k invázii vojsk Varšavskej zmluvy, že z Bruselu, Berlína a Paríža k nám nepošľú tanky, ako kedysi z Moskvy, Berlína a ďalších hlavných miest členských štátov Varšavskej zmluvy, ale zoberú nám peniaze, on by asi povedal naše peniaze, akurát to nie sú naše peniaze, to sú cudzie peniaze a ten človek, ktorého peniaze to sú, nám ich úplne beztrestne môže nedať a ťažko to môžeme nazývať nejakou lúpežou alebo zločinom, alebo zásahom do našej suverenity, to je naozaj veľmi expanzívna teória suverenity, že my sme natoľko suverénni, že máme nárok na cudzie peniaze. No, tu by som sa s tebou trošku škriepil. Lebo to závisí od toho, že z akého pohľadu sa na toto dívaš. Jasné, ja rozumiem tvojej argumentácii, si politický komentátor a vidíš to tak, že to sú peniaze našich nejakých spojencov, partnerov, ktoré nám oni dobrovoľne ponúkli a keďže nenaplníme isté ich očakávania, tak nám ich môžu legitímne nedať. Tak si to myslím. Ale potom je tu ešte ten iný pohľad. Vieš, že keď ty si ten, kto má v ruke ten kanister s benzínom, zapaľovač a bejsbolovú palicu, a ten krčmár ti nechce dať svoje peniaze, to je od toho krčmára akt nepriateľstva. A ty mu tú krčmu tým benzínom podpáliš a ešte predtým mu dáš párkrát polebení tou bejsbolovou palicou. Čiže to je otázka toho, že akými očami sa dívaš na to, že ten druhý ti nechce dať svoje peniaze. Rozumiem. A že čoho vychádza nárokovateľnosť tvojich peňazí. Rozumiem. Či z toho, že on ti ich chce dať, alebo z toho, že ty si ich chceš zobrať. A toto je garnitúra, ktorá sa na to bude obávam sa pozerať skôr z pohľadu toho človeka, ktorý drží v rukách ten kanister s benzínom a zapaľovač. Problém je, že majú deravý kanister bez benzínu a prázdnu škatulku so zápalkami. Čiže oni budú trochu smiešni, keď sa budú hádzať o zem. A krčmár ich normálne chytí za flíger a prehodí zatvorenými dverami, len sa tak po nich zapráši. Ale ich kamaráti sa na to budú práve dívať tak, že zlý krčmár na nich zaútočil a prehodil ich zatvorenými dverami, keď oni chceli len to, čo im právom patrí. Nepodarilo sa mi skočiť do reči, takže si vlastne povedal, hoci vybral si trochu inú analógiu, ako som chcel ja. Chcel som povedať, že áno, toto, čo ale robí slovenská vláda tým vykrikovaním. Keby tu bol Nick Naylor z môjho obľúbeného filmu Ďakujeme, že fajčíte, tak on by pritom upozornili na rozdiel medzi argumentáciou a vyjednávaním, v tomto prípade vydieraním. Vieš, že oni neargumentujú, oni len hovoria, že my chceme a keď nedostaneme, urobíme toto. No a ja som nechcel teda povedať, že kanister je prázdny a deravý a zápalková škatulka je prázdna. Chcel som nejakú inú analógiu vymyslieť, že vlastne my sa vyhrážame tým, v tomto prípade naša vláda alebo Robert Fico, že a keď mi tie peniaze nedáte, tak ja sa oblejem benzínom a zapálim. A ten krčmár, že no, to je akože naozaj vážna hrozba, nebudem mať z toho doslova radosť, ale teda skús ju naplniť schválne, ako ťažko to budem niesť. Čím som chcel povedať, poprosím ťa, pred krčmou, aby si mi to tu nezačmudil. A asi tak nejako. Čím som chcel ilustrovať, že naozaj páky Slovenskej republiky sú v tejto veci veľmi obmedzené. Oni samozrejme môžu robiť trochu zlé našim partnerom. Tie európske inštitúcie sú nastavené až príliš veľkoryso, ako vidíme dnes v tomto
nemôžeš niekoho len tak zdrapiť za golier a vyhodiť ho von oknom, zbaviť sa nejakej členskej krajiny Európskej únie. Aj tomu rozumiem, prečo to tak je. Asi je to aj v poriadku, ale v konečnom dôsledku mu môžeš nedať tie peniaze. Je to komplikované, ale môžeš. Európska únia je krčma, z ktorej ťa síce krčmár nemôže vyhodiť, lebo hneď by sa na ňo vrhli všetci s antidiskriminačným zákonom. Ale môže ťa neobslúžiť. Sedíš pri stole a nikto za tebou nepríde, nakoniec tej krčmy odídeš aj sám. Také niečo som chcel povedať. Len vravím, je to veľmi komplikované, lebo asi Európska komisia, predpokladám, má v tomto kompetencie, keď sa rozprávame o samotných eurofondoch, na ktorých sú mnohé z krajín závislé, vrátane tej našej, potom asi k tomu poviem ešte dve poznámky. A tie členské krajiny tam bezprostredne nemôžu urobiť vôbec nič. Vieš, to nie je teraz tak, že nemecká vláda povie, že a my vám teraz nedáme, alebo francúzska a tak ďalej. To máš proste rozpočet Európskej únie, ktorý sa schvaľuje na, ak sa nemýlim, 7-ročné obdobie a potom už s tým narába Európska komisia. Ale môžu tie členské krajiny povedať, a to už naozaj smú, pri ďalšom nastavovaní rozpočtu, že dobre, ale nastavíme to úplne inak a my tam napríklad už peniaze dávať nechceme. Veď sme sa tu o tom rozprávali pred niekoľkými týždňami, keď použili tento typ veľmi nátlakového prostriedku na Viktora Orbána, kde sa ukázalo, že tá ich hospodárska politická, fiškálna sila je o mnoho rádov nad nejakým Maďarskom a môžu ho hospodársky zdemolovať, keď budú naozaj veľmi chcieť, alebo mu výrazne skomplikovať život. Čiže v tomto zmysle je veľmi smiešne, keď na Slovensku niekto rozpráva o nejakej suverénej politike. A čo som vravil, že teda ešte dve vety k tomu poviem. Na tomto je vidno, ako Robert Fico si uvedomuje, že peniaze sú v skutočnosti jediný nátlakový prostriedok, na ktorý on vlastne nemá svoju vlastnú odpoveď. Vieš, on je naozaj mimoriadne závislý, alebo Slovenská republika, aby som nehovoril len o Robertovi Ficovi, Slovenská republika, ak chce žiť, a niekomu sa to nebude zdať, ale je to tak, ak chce žiť v takom blahobite na takej úrovni a rozsahu verejných služieb, aké čerpá dnes, tak musí čerpať peniaze zvonka. To znamená na jednej strane z európskych zdrojov a na druhej z pôžičiek. My si žijeme jednoducho oveľa lepšie a to aj keby nikto nikdy nerozkradol alebo nezneužil alebo nejako neefektívne nepoužil jediný cent na Slovensku, by sa nežilo o nič lepšie, oveľa horšie, keby sme nedostávali tie vonkajšie zdroje. No a tu je vláda otrokom tohto. Je vidno, že si to uvedomuje, lebo ako si správne spomenul, teraz už máme asi najväčšiu prirážku asi v eurozóne, v Európskej únii asi ešte nie, neviem. Presne ono sa to aj ťažko porovnáva, keď máš iné meny ako euro, ktoré majú iné úročenie. A tak, ale v eurozóne to tak bude. Je pravda tiež, že sme sa tam nie celkom dostali vlastnou činnosťou, hoci aj nám tie úroky stúpli, ale je to spôsobené aj tým, že napríklad Grécku a Taliansku celkom citeľne klesli v uplynulom období, takže takto sme sa aj dostali na to prvé miesto. Ale je to tento trend dlhodobo neudržateľný, asi si to uvedomuje aj niekto vo vláde, takže myslím si, že to bol šéf, ako sa to volá, agentúra pre riadenie dlhu a likvidity. Málo kto o tom vie, je to veľmi dôležitá inštitúcia, ktorá predáva slovenský štátny dlh. Aj šéf pán Bičánek nedávno poskytol rozhovor, v ktorom rozprával, že sa chystajú aj s ministrom financií na turné po úverujúcich inštitúciách, kde im budú ukazovať náš konsolidačný plán, aby ich presvedčili, že nám majú tie úvery poskytovať lacnejšie, ako nám ich poskytujú. K tomu môžem len povedať, s Ladislavom Kamenickým teda prajem naozaj veľa šťastia. To, ja chcel by som byť tou príslovečnou muchou na stene, keď bude Ladislav Kamenický čokoľvek vysvetľovať naozajstným finančníkom. A najmä, keď bude odpovedať na otázky naozajstných finančníkov. Ale možno bude len múdro mlčať a prikyvovať tomu, čo bude hovoriť šéf Ardalu, potom by to mohlo fungovať hypoteticky do nejakej miery.
To nemôže fungovať, lebo tie reformy a konsolidačné opatrenia, to sú politicky vymyslené aj realizované kroky. Tam k tomu naozaj šéf Ardalu nemá čo povedať a keď niečo aj spomenie, tak sa okamžite musí obrátiť na ministra financií, ktorý to musí nejako potvrdiť, rozvinúť, povedať, akými politickými krokmi to spravia. Tu nás si myslím, že tí bankári a predstavitelia ďalších úverujúcich inštitúcií nie sú na hlavu padnutí. Oni tomu rozumejú a musia vidieť silný typ poprvé odhodlania a po druhé kompetencie s tým niečo spraviť. Oni už na nás boli trochu láskaví pri tom poslednom konsolidačnom balíku, kým sa neukázalo, že oni síce vybrali o 1,5 miliardy viac, ale potom o 2 miliardy viac minuli, čo konsolidácia predsa len vo väčšine krajín sveta, ak sa deje, vyzerá inak. Áno, veď vtipkoval som, priznávam sa. Len som si tak predstavil, že ten minister tam sedí a iba robí, že yes, of course, sure, yes. Yes, we will. Most certainly. A dúfa, že mu to nejak prejde. My sme tu raz mali diskusiu o tom, ja som ti vtedy hovoril, že pozor, že trhy sú... oni sa vedia zachovať veľmi iracionálne, ale oni vedia reagovať veľmi rýchle na to, čo sa deje a naozaj sledujú, čo sa deje, lebo to sú ľudia, ktorí tam majú stavené peniaze. A oni sa teda väčšinou nenechajú úplne opiť rožkom. Problém je v tom, že ja s tebou súhlasím, že Slovenská republika absolútne nevyhnutne na svoje prežitie potrebuje tieto zdroje zvonku. Slovenská republika áno. Robert Fico nie. A to je otázka, že ako obstojí Slovenská republika versus Robert Fico. Lebo on ju má teraz tak nejak trošku vo vrecku. Vidíš, a už som... Pevnejšie zo vretu v pesti. Už som si uvedomil. A možno ho nebude zaujímať, že aké potreby má Slovenská republika. Tu máme tradičný rozpor, ale uvedomil som si, prečo vlastne som to tak zoširoka rozprával. Chcel som totiž nadviazať na náš tradičný dlhodobý rozpor. Musíme vymyslieť, ako tú stávku naformulujeme a uzavrieme. Že Slovenská republika proti Robertovi Ficovi napokon zvíťazí. A ty si hovoril, že on si samozrejme pri tých svojich problémoch bude pomáhať hľadaním vnútorného a vonkajšieho nepriateľa a veľká časť jeho voličov a možno aj všetci mu to uveria, ale podľa mňa to nebude proste väčšina spoločnosti. Na toto sa mi zdá plus mínus skončili všetci, čo sa o toto pokúšali, pretože nakoniec tí občania nie sú debilní, vieš, oni vidia konkrétny obsah peňaženky, teraz myslím ako agregát, samozrejme, že nejaký teraz by to vyznievalo, že som ich nazval debilnými, to som tak nemyslel. Proste v celkovom agregáte nakoniec ty tých ľudí neuklameš toľkých, koľko by si potreboval. Keď sme tu spomínali toľkokrát Daniela Lipšica, tak ja si od neho pamätám jeden citát. On ho asi nevymyslel, ale rád ho opakoval, že nie je možné klamať veľa ľudí dlhodobo. Hej, že dá sa veľa ľudí krátkodobo, alebo dlhodobo relatívne málo ľudí, ale nedá sa veľa ľudí dlhodobo. Našli by sme v tom slabé miesta, lebo by sme iste našli veci, v ktorých sa dá klamať dlhodobo veľa ľudí, ale v tejto rukolapnej veci, ako je životná úroveň, myslím si, že tam bude mať problém a tam narazí a teda nakoniec bude musieť ustúpiť na jednej alebo druhej strane. Bude musieť ustúpiť jedna alebo druhá strana. Uvidíme, ktorá to bude. Inak, počkaj, ty tu stále hovoríš o tej stávke, ale uvedom si, že z môjho pohľadu je táto stávka že absolútne nezmyselná. Pretože ak ju prehrám, tak ti zaplatím. Ak ju vyhrám, ty mi nebudeš mať ako a z čoho zaplatiť. Tak môžeme ju naformulovať tak, aby som ešte niečo mal pri naplnení toho scenára. Ale... Dobre, no tak no, nemusíme. Zatiaľ tej stávke nie som úplne naklonený. Ja som napokon... Vieš, ty hovoríš, že najlepší test presvedčenia je test peniazmi, no
presťahovať sa do inej krajiny nie je úplne ani ekonomicky lacná záležitosť, tak ti poviem. To rovnako platí naopak, vieš, že zostať v krajine, kde mi hrozí ukrutná, možno nie smrť, ale dlhodobé väzenie, mučenie a materiálny nedostatok, to je tiež pomerne odvážna stávka, takže v tomto sa môžeme obaja zhodnúť, že naplňame svoje slová činmi v tejto jednej veci. Áno, že sme v podstate ju máme uzatvorenú a jeden z nás bude jej víťazom a druhý z nás bude jej porazeným úplne nevyhnutne z podstaty veci, že buď ja som opustil prekvitajúci pozemský raj na Slovensku, alebo ty si zostal v škaredej base za železnou oponou. Dejiny ukážu. To si trošku akože natiahol s tým prekvitajúcim rajom, ale rozumieme si. Proste krajinu, kde sa dá v zásade normálne a spokojne žiť a myslím si, že Slovenská republika takou je a v konečnom dôsledku aj zostane. Napriek všetkým nehoráznostiam, ktorých sa Robert Fico dopúšťa a ešte bude dopúšťať bez pochyby. Tu sa už vlastne môžeme dostať k tomu nášmu historickému exkurzu, ak ho vôbec potrebujeme, povedz, ty sleduješ časomieru. Vieš čo, máme na to tak 10 minút, čiže neviem, čo za 10 minút stihneme. Ja by som možno naozaj načrtol ten rámec, v ktorom sa pohybujeme, že my sme tu mali 2018 nejakého Roberta Fica, v podstate ťažko vyhoreného, ktorý mal všetkého plné zuby a chcel byť šéfom ústavného súdu. Dohodol sa na tom s prezidentom republiky. Všetko bolo na najlepšej ceste, aby sa vyvíjalo k jeho spokojnosti. Ale nielen k jeho, aj k spokojnosti Slovenska. Bolo jasné, že Smer bez Fica je presne to isté ako HZDS bez Mečiara, SDKU bez Dzurindu alebo Saska bez Sulíka. A jednoducho bol by Smer v ďalšom volebnom cykle tak postupne, že vyhnil z moci a bolo by ho nahradilo normálnym evolučným procesom niečo iné, niečo menej zašpinené, niečo možno trochu životaschopnejšie. A pripomíme si, že Robert Fico síce, že krajina veľmi stagnovala počas jeho vlád, že naozaj sa nikam nevyvíjala, ale zároveň on nikdy ani nič fatálne nedokázal, on si na to dával pozor. Proste tak normálne upadal. Áno, stagnovala. Dajme tomu, že druhý pilier, áno, máš pravdu, ten pokazil. To bolo chybné rozhodnutie. Ale bol on celkom opatrný a hlavne veď jeho oligarchické pozadie sa naozaj domáhalo veľmi dôrazne toho, že on musí byť vzorový Európan, lebo všetky ich ekonomické záujmy boli v Európskej únii a v eurozóne a na západe, logicky. Čiže vlastne Slovensko bolo na celkom dobrej ceste. Ale zároveň Robert Fico, on bol mladý komunista, ktorému v 89. roku vytiahli celý jeho kariérny systém spod zadku. A on napriek tomu, on aj v podmienkach demokracie dokázal sa prispôsobiť a politicky prežiť, ale to neznamená, že sa v tom systéme cítil komfortne. A jeho ambícia bola v konečnom dôsledku generálny prokurátor, len mu to nevydalo. A potom teda, keď sa zdalo, že konečne odíde na ten ústavný súd a on bude mať pokoj, môže sa vyvliesť z toho preňho nie veľmi komfortného systému, v ktorom on nikdy nebol úplne spokojný, lebo to nebol ten typ moci, ktorý sa jemu páči, tak zavraždili Jána s Martinou. A tu treba povedať, že naozaj s tým Robert Fico nemal nič spoločné. Podľa mňa, on keby bol vedel, že ich chce niekto nechať zavraždiť, tak by bol schopný toho objednávateľa, že osobne radšej zakopať v lese, ako toto pripustiť. Lebo veď on je všeličo možno, ale nie hlúpak. On by dokázal predvídať, že čo to môže spôsobiť. Čiže on sa aj cíti osobne ukrivdený, že ho táto udalosť spláchla. Lebo on ako ľudský za to zodpovednosť nenesie a rozprávať Robertovi Ficovi niečo o politickej zodpovednosti je absolútny nezmysel. To cez jeho osobnosť toto neprechádza, že cítiť zodpovednosť za niečo, čo nevykonal vlastnými rukami alebo vlastnou hlavou.
No a potom ho tí jeho oligarchovia hodili cez palubu po voľbách 2020 a on napriek tomu doplával na breh a doplával tam pred nimi a bez ich pomoci a dnes im nie je nič dlžný a to tam hovorí v tom rozhovore s Dagom, že ja sa s podnikateľmi nestretávam. On ich dnes nepočúva, dnes je to naopak, musia počúvať oni jeho. A konečne dosiahol na ten typ moci, o ktorom on vždy sníval. Ako mladý pionier, zväzák, komunista. On nechcel byť demokraticky volený predseda vlády. On chcel byť, podľa mňa, bolševický generálny prokurátor a možno, keď si dalo pár pohárikov viac, ako zniesol, tak tajne, veľmi tajne, sníval o tom, že by mohol byť prvý tajomník UVKSČ. A teraz ním môže byť. Teraz dosiahol na tú moc, pri ktorej sa nemusí zodpovedať nikomu. Samozrejme, že tú jeho operetnú suverenitu bude musieť niekto garantovať a keďže samovládcov týchto naozaj malých muzikálových kráľovstiev stredoeurópskych, celku bezvýznamných, ktoré majú akúkoľvek suverenitu iba na papieri a v obrysoch na nejakej politickej mape, asi politický západ garantovať nebude. Čiže bude sa musieť spájať s inými hráčmi a ja tu momentálne vidím na horizonte len jedného. Čiže pokiaľ sa nepodarí zastaviť ruskú hordu na Ukrajine, tak sa obávam, že Robert Fico ju privíta s otvorenou náručou. Nie preto, lebo to bude dobré pre Slovensko, bude to dobré pre ňo osobne. Uf, ja som si nepripravil takéto expoze o moderných slovenských dejinách, tak si dovolím len drobné technické korekcie. Teda jedna je asi technická. Ty si povedal, že sa dohodol s prezidentom na svojej ceste na ústavný súd. To, aby sme neboli žalovaní Andrejom Kiskom, tak by som to povedal tak, že rozprával sa s Andrejom Kiskom o tom, že by ho poslal ako predsedu na ústavný súd. Nemáme to naozaj potvrdené, že to tak bolo. Takto, mne to jeho poradca hovoril inak. On mi povedal, že je to hotová vec, ktorá sa udeje v najbližších týždňoch. Dobre, mne to, neviem, či ten istý alebo niektorý z príbuzných poradcov nehovoril takto, možno že aj preto, že som sa s ním rozprával v trochu inom čase. Ja som to vtedy dostal ako informáciu, že čo si o tom myslím, keby sa to stalo, lebo že o takej veci sa uvažuje. Takto Andrej Kiska by sa vymedzil dnes aj voči tomu, že on o tom niekedy uvažoval. On to dnes interpretuje tak, že len mu to Robert Fico predniesol a jemu bolo okamžite jasné, že ani náhodou. Čo mne sa zdá, že buď Andrej Kiska už si to trochu zle pamätá, alebo to trochu upravuje, aby to pred verejnosťou neznelo tak zle, pretože niektorým z tých poradcov, ktorými to rozprávali, som ochotný dôverovať a myslím si, že to bolo tak, že naozaj seriózne o tom uvažovali, ale zase je možné, že o tom uvažovali seriózne akurát tí poradcovia a posunuli mi to takto a že možno, že pán prezident by potreboval viac presviečania. Neviem. Nebol som tam. Ja by som si o Andrejovi Kiskovi dokonca vedel predstaviť aj to, že bohapusto vedome klame. Ale môže si to zle pamätať, pripúšťam. Ale viem si predstaviť aj to, že úplne normálne klame, lebo sa chce robiť krajším, než aký je. A to chápem, lebo on už dnes naozaj nevyzerá veľmi... Ako, keď si veľmi, veľmi... priateľsky naklonený Andrejovi Kiskovi, tak môžeš uznať, že je iba smiešný. Ja by som si ho prezidentovi... A že nevyzerá vyslovene zle. Tým sa nechcem dotýkať prezidentského úradu, iba konkrétnej osoby, ktorá ho naplňala. A vyzerá to tak, vieš, že od teba si poradcovia vypýtali povolenie a mne to už iba oznámili ako hotovú vec. Je to možné. Chcel som tým povedať, že proste nemáme toto technicky potvrdené od osobností, ktoré tieto rozhovory viedli, teda navonok potvrdené, že by to tak bolo, že by sa dohodli. Čiže len toto som chcel uviesť na pravú mieru. Keď si spomenul tú SAS, tak som si uvedomil, že my sme si tu vymýšľali témy pred reláciou a úplne sme obišli, že táto významná politická sila má od minulého víkendu nového predsedu, o čom by sa dalo pojednať, možno, že o týždeň ako by sme našli, lebo niečo sa tam dá.
No a potom samozrejme mám tú tradičnú výhradu svoju dlhodobu, keď hovorí, že nezodpovedá sa Robert Fico nikomu. Ja si viem, ako si to myslel politicky v tom zmysle, že on už si nepotrebuje chodiť po rôzne typy povolení za krstnými otcami, alebo ako to nazveme jeho strany, a že je vlastne absolútne slobodný, pokiaľ sa týka jeho politickej činnosti, čo trochu viem podpísať, ale teda, aby to nezostalo bez toho B, tak dopoviem, on sa stále zodpovedá pri najmenšom. Dobre, obídem, že zákonom Slovenskej republiky, tam je to také problematické, ale ešte stále sa zodpovedá občanom Slovenskej republiky. Na tom sa ešte stále nič nezmenilo, čím sa dostávame opäť k nášmu dlhodobému, ani nie že sporu, ale asi skôr nezhoda je presnejší výraz, čo ja si myslím, že občania Slovenskej republiky jedného dňa tú zodpovednosť vyvodia. Neodvažujem sa povedať, akým presne spôsobom, ale vyvodia. Obávam sa, že Robert Fico, ja ani ty sa nedožijeme dňa, keď slovenskí občania vyvodia zodpovednosť. Lebo to je práve jeho problém, že minimálne technicky sa ešte stále zodpovedá zákonodarcovi, ktorý je volený občanmi, a toto on ešte bude potrebovať doriešiť. A k tomu smerujú zatiaľ všetky jeho kroky, lebo v podstate ty, keď zlikviduješ média, zlikviduješ mimovládky a kompletne ovládneš justičný a represívny systém štátu, tak tie ďalšie voľby môžu byť technicky úplne slobodné a napriek tomu buď pôjdu všetci voliť teba, alebo nepôjdu voliť vôbec. Takto, aby som zase to trochu upresnil, my máme zhodu v tom, že on túto ambíciu má. Tam zhodu máme. Neveríš, že sa mu to môže podariť? Áno, ja sa kritickejšie pozerám na jeho schopnosti a schopnosti ľudí okolo neho to naplniť. A keďže už sme úplne na konci, neviem, či máš ešte k tomu nejakú, ale naozaj stručnú poznámku, a mám pre teba potom veľmi dobrú správu na samotný záver. Ja už viem, aká to je, pretože mi to už nabonzovali a chcem si vychutnať. Ale vlastne to by som mal tak dôstojne však, že mal by som povedať, že oceňujem, ako hrdinský tvoj tím bojoval proti môjmu, aj keď to teda nestačilo na víťazstvo. Nestačilo. Teraz aj pre zvyšok publika teda už môžem prezradiť a dopovedať. Minulý týždeň, ako som bol avizoval, v nedeľu sa hralo štvrťfinále anglického pohára FA Cup, v ktorom na Old Trafforde hral Manchester United, ktorému Arpad horlivo faní možno už aj 3,5 mesiaca, odkedy sme sa na tom dohodli. Hral proti Liverpoolu, ktorému ja horlivo fandím asi tak od roku 92, čo je o niečo dlhšie. A za ten čas dokonca získali aj jeden anglický ligový titul, čo je zhruba toľko, čo za ten čas získal napríklad Leicester. Povedal by niekto zlomyselný. No a bolo to naozaj veľmi pekné predstavenie. Ja som deň predtým bol dokonca na Old Trafforde, ktorý som postavil vlastnými rukami. Normálne ma chytil taký úplný sentiment a bolo to tam veľmi milé. A jeden, teda kúpili sme si prehliadku a ten sprevádzajúci pán, taký 70-ročný, vieš, to sú takí tí Angláni, ktorí proste ten futbal sledujú, vlastne 70 rokov, keďže má 70 rokov, niečo si tam obšlapal, on tam ukazoval a hovorí, že a vidíte, v tomto rohu sedávajú hostia, takže zajtra tu bude sedieť 9000 sklamaných skauzerov. Skaus je akože Liverpool, to nárečie, a skauzer je obyvateľ Liverpoolu. No a na druhý deň som teda pozeral ten zápas, Liverpool prehrával 0-1, potom to Liverpool otočil, vyhrávali 2-1, tak som si na neho spomenul, že aha, tam máš svojich 9000 sklamaných skauzerov. No a potom to malo ďalší vývoj a v predĺžení Liverpool dostal 2 góly a prehral 4-3 a vypadol, ale bol to naozaj veľmi pekný zápas, keďže to nebolo ani v finále, tak to zase až tak do srdca nebolelo, čiže doprajem. Dúfam, že si z toho mal viac radosti ako menej viac.
Je mi ľúto, že ty si z toho mal menej viac radosti, ako si mohol mať, keďže si na tom zápase bol, bol by som ti doprial aj ten pôžitok z víťazstva. Nebol som na tom zápase, nebol, nevyšlo mi to, už som musel... A ty si nebol. V nedeľu ráno som musel letieť, takže ja som bol deň predtým na City s Newcastlom a toto už som pozeral v telke. Tak potom si môžem bez výčitek svedomia vychutnať víťazstvo svojho obľúbeného tímu, o ktorom ma už stihli informovať aj iní. A vďaka ti za to, milý vesmír, lebo veď vieme, že dobré správy sú len vo futbale. A toto bola navyše situácia, keď pre jedného z nás musela byť táto správa dobrá. Musela byť rovnako pre jedného aj zlá. Či aj pre naše diváctvo a posluchačstvo, to netuším. Upozorujem, že budúci týždeň my síce budeme nahrávať vo štvrtok, lebo je nejaký náboženský sviatok, ktorý nám to v piatok neumožňuje, ale podcast dostanete práve v tento deň pracovného pokoja na náboženský sviatok. Môžete si ho pokaziť našim mudrovaním a my sa na vás budeme tešiť. Do počutia a dovidenia. Do počutia, ja budem dovtedy, ako na ihlách.